Pani, načetli sme tu dve, sami ste ich nazvali mediálnymi špekuláciami. Jedna bola pán Sviechota vykonávateľ, pán Mečer objednávateľ. Na druhej strane, pán Lexa, vy ste načrtli možnosť mediálnej špekulácie, že do toho bol zapojený aj pán Pitner s pánom Sviechotom. Faktom však ostáva, že zavlečenie Michala Kováča mladšieho má svedka, ktorý vypovedal, je ním Oskar Feďvereš. Pán Todt, vy ste ako novinár vtedy za Oskarom Feďverešom boli v zahraničí, keď bol, povedzme sa skrýval. Čo vám povedal o tomto zavlečení? Ako si to vy pamätáte, alebo ako si to on pamätal a vy to môžete reprodukovať, čo si on pamätá? No, treba povedať, že predpokladám, že v utajenom spise Oskar Feďvereš není jediný svedok. Ale v čase, keď ja som písal o tomto prípade od roku 1995, bol to v podstate jediný svedok a preto sa aj uvádzal ako korunný svedok, pretože to bol jediný príslušník Slovenskej informačnej služby, ktorý v tom čase vypovedal o tom, čo vedel o zavlečení Michala Kováča mladšieho do cudziny. Oskar Feďvereš, treba povedať, že Oskar Feďvereš bol v podstate subalterný príslušník Slovenskej informačnej služby na pozícii staršieho referenta špecialistu. Bol zaradený na útvar sledovania a mal nejaké čiastkové úlohy pri sledovaní Michala Kováča mladšieho, respektíve pri sledovaní Branislava Chyla Ptáka, ktorý bol ale agentom Jaroslava Sviechotu a bol ako keby podsunutý Michalovi Kováčovi, pretože sa vedelo, že s Chylom Ptákom sa Michal Kováč mladší pozná a tam bol nejaký pokus proste vytiahnuť Michala Kováča mladšieho z domu tak, aby sa ho podarilo zmocniť. O tomto samozrejme Oskar Feďvereš nevedel. To iba uvádzam ako kontext tej operácie sledovacej, v rámci ktorej došlo aj k sledovaniu Michala Kováča mladšieho. No a takto sa podielal Feďvereš na sledovaní prezidentovho syna, ale aj Bráňa Chyla Ptáka niekoľko dní, možno niekoľko týždňov. A v inkriminovaný deň 31. augusta 1995, keď vyšiel Michal Kováč mladší zo svojho domu na motorovom vozidle Mercedes 180D, myslím, neviem, už si nepamätám celkom presne. Tak som študoval som príslušné materiály, aj som veľmi pozorne, nielen. Tak dostal pokyn Oskar Feďvereš a ďalšie sledovacie vozidlá, aby sa postupne radili za Michala Kováča mladšieho, a to dokonca tak, aby nevznikla medzi sledovaným objektom, teda Michalom Kováčom mladším, a sledovacími vozidlami nejaká väčšia medzera a aby sa tam nedostali medzi nich žiadne vozy. Čo je tak trochu v rozpore s taktikou sledovania, ale tam bol iný zámer a ten zámer sa vyjavil pre Oskara Feďvereša podľa toho, čo mi povedal, až vtedy, keď dostali pokyn vlastne už na výpadovke za Svätým Júrom smerom na Bratislavu, aby zablokovali obidva jazdné pruhy tak, aby žiadne iné auto nemohlo prejsť a aby vytvorili určitú optickú clonu a tam už potom stálo iné komando, respektíve komando únoscov, ktorí prezlečení za policajtov, respektíve za pomocné sily polície, zastavili vozidlo Michala Kováča mladšieho a Feďvereš to opisoval v tom rozhovore tak, že teda proste videl, ako ho vyťahujú z auta, ako sa bránil, ako ho vlastne naložili do toho druhého auta s únoscami. Jeden z únoscov sadol do Kováčovho auta a odišli preč. A ešte chvíľu bolo vo vysielačke pokoj a potom, neviem, to už si nepamätám, ale dajme tomu niekoľko desiatok sekúnd potom dostali povel sledovacie auta, aby teda odišli z miesta činu a ten ďalší opis udalostí nie je z hľadiska popisu skutkového deja taký podstatný. Pán Lexa,
je tu korunný svedok, Oskar Fedvereš. Čo hovoríte vy na ňo ako na korunného svedka? Tak ja celkom presne neviem, čo hovoril pánovi Totovi. Neviem celkom presne, čo hovoril do toho vyšetrovacieho spisu. Mal som možnosť čítať len jeho niektoré výstupy, ktoré hovoril v novinách, okrem iného aj z interviu, ktoré vtedy novinár pán Tot riešil a niekde tam s istými odchýlnosťami to jednoducho pravdepodobne aj do novín hovoril. Do novín hovoril spústu iných vecí. Napríklad mám jeden taký článok, kedy sa veľmi zasvetene hovoril napríklad aj o kauze triptychu troch kráľov. Dokonca bol vtedy súdom predvolaný pán svedok Oskar Fedvereš pod zmenenou identitou. Niekedy v roku 2003 tam som ho videl prvýkrát v živote pána Fedvereša a potom tiež tam bola taká dvojstrana, čo tam všeličo do tých novín hovoril. A potom tam došlo k tomu, že na otázku súdu sme sa dozvedeli všetci, aj sa tam smiali niektorí a nie, že bol asi 8 kilometrov od toho na nejakej bočnej ceste a z času na čas išiel do kukurice pravdepodobne. Áno, si proste povedal, to znamená, čo povie tento korunný svedok, je celkom pre mňa nejasné. Sám sa teším na tú výpoveď, ktorú pán Fedvereš pred súdom bude hovoriť. Úprimne poviem, okrem iného preto, lebo pre mňa je veľmi významné a myslím si, že to aj pre verejnosť je veľmi významné, keď teda nie je 110% presvedčenie o pravdivosti slov pána Fedvereša, a to je napríklad skutočnosť okolností jeho výpovede, ktoré boli realizované. Áno, to ma zaujíma, na to som sa pýtala. Pán Tot, áno, znova čerpám len z mediálnych výstupov, nedávno, aj v minulosti, povedal asi toto. Pán Tot to povedal, že pýtal 3 milióny šilingov, že ho našiel Marián Kočner, že pán Fedvereš pýtal za svoju výpoveď 3 milióny šilingov. 3 milióny šilingov v roku 1995, myslím, že tam bol kurz asi 1, ktorom bolo okolo 10 miliónov korún. Vtedy byty v Petržálke stali 150 000 alebo 120 000 korún. To znamená, z pohľadu kúpnej síly peňazí, ktoré pýtal, je to možno dneska 1 000 000 eur. Ale asi za tie peniaze nechcel žiť teda v Petržálke, áno? Ja poskytnutie tej výpovede, že reálne dostal 1 milión šilingov, to znamená po starom 3 milióny korún, že bol dovezený k pánovi prezidentovi Kováčovi do svojho rodinného domu a rezidencie, v tom čase ju mal, kde ho čakal, bol privezený nejakým právnym zástupcom. Sa len špekuluje, alebo nie je celkom jasné, či bol v kufri, alebo na zadnom sedadle v kapucni, aby ho náhodou nespoznala ochranka pána prezidenta Kováča. Alebo vaša sledovačka? Strávil s pánom prezidentom Kováčom a pánom Kočnerom možná 2 hodiny v nejakom rozhovore, ktorého výstup bol taký, že pán Fedvereš dostane od pána Kováča milosť a dostal milosť v 3 prípadoch, že dostane skoro až teda abstraktnú sumu peňazí v šilingoch, čo dostal. A potom ho pán prezident posunul pánovi vtedajšiemu vyšetrovateľovi korunný svedok. Tak ja teda nie som trestný právnik, ani nie som sudca, ani nie som možno jeho priateľ, ako bol pán Tot v minulosti, ale dovolím si povedať, že keď niekto dostane za výpoveď 1 000 000 šilingov, ktorú si dobre dohodne, že ho za tých 1 000 000 šilingov niekto pošle na 3 mesiace do zahraničia, to bolo tiež v jednom vašich článkoch, že na 3 mesiace do zahraničia, lebo za 3 mesiace padne Mečiarová vláda, on na 3 mesiace niekto do zahraničia, tak celkom prirodzene to vzbudzuje podľa môjho presvedčenia vážne otázky súvisiace s dôveryhodnosťou takéhoto svedka. Vy nemáte pochybnosti o dôveryhodnosti Fedvereša? Vy ste s ním robili aj rozhovor a tak ďalej. To znamená, nikdy ste nepochybovali o tom, že vypovedal napríklad, ako naznačuje pán Lexa, pod vplyvom nejakých peňazí alebo nátlaku? V žiadnom prípade si nemyslím, že by vypovedal pod nejakým nátlakom alebo niečo také. To, čo hovorí pán Lexa, je do veľkej miery pravda, len tomu chýba určitý kontext.
A ten kontext si treba rozobrať. Najprv treba vysvetliť, že prečo pán Marian Kočner našiel nejakého Oskara Feďvereša a prečo chcel, aby vypovedal takýto svedok v kauze zavlečenia prezidentovho syna. Pán Marian Kočner mal jeden vážny dôvod nemať rád vládu Vladimíra Mečiara. A to preto, lebo vláda Vladimíra Mečiara politizovala kauzu Technopol a politizáciou kauzy Technopol sa Marianovi Kočnerovi veľmi komplikoval život. Áno. A kľúčom k odpolitizovaniu kauzy Technopol bolo objasnenie pozadia zavlečenia syna prezidentovho syna. Nebudem teraz zachádzať do detailov, že akým spôsobom sa mu podarilo nájsť Oskara Feďvereša. To nie preto, že by som chcel niečo zatajovať, ale nie je to podstatné. Proste Feďvereš nežil vo váku, Bratislava je jedna veľká dedina, takže proste bolo možné ho nájsť. A cez určitých spoločných známych, ktorým Feďvereš už porozprával, čoho bol svedkom ako príslušník Slovenskej informačnej služby. Teda pri zavlečení prezidentovho syna. Kočner presviedčal Feďvereša, že aby išiel vypovedať a aby povedal teda pravdu to, čo sa stalo 31.8. alebo respektíve, aby povedal to, o čom má vedomosti z tohto obdobia. A to si nemyslím. A je bohužiaľ pravda to, a to zrejme, ak dojde k súdnemu konaniu, tak bude musieť vysvetľovať niekto iný pred súdom, zrejme to bude musieť vysvetľovať tak pán Feďvereš, ako aj pán Kočner, ale Oskar Feďvereš podmienoval svoju výpoveď tým, že on musí utiecť do zahraničia po tejto výpovedi, a to je ďalší kontext, ktorý tu chýbal, lebo sa obával o svoju bezprostrednú budúcnosť, pretože sa bál, že keď prezidentovho syna zavliekla spravodajská služba, tak čo sa jemu ako svedkovi môže na Slovensku stáť, a preto potrebuje peniaze na prežitie. Druhá vec je, samozrejme, a to je naozaj otázka na zváženie, či požiadavka 3 miliónov šilingov je adekvátna. Na 3 mesiace. Moment, aj k tomu sa dostaneme, je adekvátna. Napokon Marian Kočner nebol ochotný vyplatiť toľko veľa, zaplatil potom, ako vypovedal Feďvereš, tak dal jeho priateľovi Robertovi Remiášovi 1 000 000 šilingov. Fakty sú také, že 500 000 šilingov dostal Feďvereš, 500 000 si nechal Remiáš. Prečo si ich nechal, to je samozrejme iná otázka. A tie 3 mesiace, ktoré tu spomína pán Lexa, tie vznikli tak, že potom, ako si pán prezident Kováč vypočul, čo mu porozprával Oskar Feďvereš predtým, ako išiel vypovedať, tak ho ubezpečoval, že po takejto výpovedi vláda Vladimíra Mečiara za 3 mesiace padne. Pán prezident bol v tomto príliš optimistický a jeho okolie ho aj na to upozorňovalo, že niečo také sa jednoducho nestane. Pretože sa stalo to, o čom sme tu už raz hovorili, že boli vymenení vyšetrovatelia a tak ďalej, nebudeme to rekriminovať. Takže asi takýto bol kontext. A nechcem teraz nad tým vynášať nejaké morálne úsudky, proste nech si ľudia o tom utvoria vlastný názor. Chcete k tomu niečo, pán Lex, dodať? Ja si myslím, že nie. Dobre, Oskar Feďvereš mal na Slovensku spojku, aspoň teda Robert Remiáš je označovaný za jeho spojku. Robert Remiáš zomrel za zvláštnych okolností, dodnes tento skutok nebol vyšetrený. Tvrdilo sa, že kvôli tomu, že tomu zabraňovali Mečiarove amnestie, avšak mnohí právnici, odborníci tvrdili, že skutočne nie Mečiarove amnestie boli dôvodom na to, prečo sa táto smrť nevyšetrila. Mnohí, možno dnes politici, aj matka Roberta Remiáša z toho obviňuje Slovenskú informačnú službu.
Pán Lexa, bolo pre vás alebo pre Slovenskú informačnú službu nejakým spôsobom výhodné vôbec likvidovať Roberta Remiáša, keď mohol vypovedať práve o tom, čo vy hovoríte, že Oskar Fedvereš za svoju výpoveď dostal peniaze? Pani moderátorka, predovšetkým mi dovolte, aby som povedal, že tak ako to nielen právne autority, ale ako je aj časový dej vyšetrovania, kauza vyšetrovania tragickej nehody, alebo ak chcete tragického úmrtia Roberta Remiáša, nejako nesúvisela s amnestiálnymi rozhodnutiami a vyšetrovanie úmrtia Roberta Remiáša pokračovalo bez ohľadu na akékoľvek zastavovanie, povedzme v roku 2000, proste vyšetrovalo sa celý čas. Vyšetruje sa 21 rokov a 21 rokov vyšetrovanie ukončené nie. Ja úprimne poviem, že by som bol rád, keby bolo ukončené vyšetrovanie, aby sa našli v prípade, že boli pachatelia, alebo aby sa objasnili všetky okolnosti, ktoré súvisia s týmto tragickým úmrtím. Ja by som bol úprimne rád, pretože fakt je jeden, že Slovenská informačná služba nemala žiaden motív na tom, aby pán Robert Remiáš sa mu čokoľvek stalo. Čokoľvek stalo. A to si myslím, že aj najväčší kritici musia sa priňamež nad tým zamyslieť. Robert Remiáš nebol príslušníkom Slovenskej informačnej služby, hoci sa za pána Mitra hlásil do Slovenskej informačnej služby. Robert Remiáš neprešiel previerkami, ktoré mala v tom čase nastavené Slovenská informačná služba pre vstup svojich príslušníkov do Slovenskej informačnej služby. Robert Remiáš nevedel o činnosti Slovenskej informačnej služby nič. Nepoznal osoby, ktoré pracovali v Slovenskej informačnej službe, nepoznal akcie Slovenskej informačnej služby, nepoznal spravodajskú činnosť ako takú zo Slovenskej informačnej služby. On nemal vôbec čím ublížiť komukoľvek zo Slovenskej informačnej službe a orgánu ako takému. Robert Remiáš mohol vedieť maximálne toľko, koľko mu pravdivo alebo nepravdivo, zobchodovateľne povedal jeho priateľ Oskar Fedvereš, ktorý ale to už povedal pánovi vyšetrovateľovi, to znamená, nemal naprosto čím ublížiť. Dobre, špekuluje sa, Iva, na sekundu skočí, špekuluje sa o tom, že to malo byť zastrašenie Oskara Fedvereša? Pokiaľ sa týka, čo myslíte? Že malo byť zastrašenie? Smrť Roberta Remiáša, že to mal byť signál Oskarovi Fedverešovi? Tak ja vám áno, neviem, kde sa špekuluje a kto to jednoducho rozvíja, ale objektívne, pokiaľ by ste mali názor, že je to zastrašenie pána Oskara Fedvereša, tak na to by mohlo byť vytipovaných 50 významnejšie zastrašujúcich osôb, ktorým by sa niečo eventuálne mohlo stať, pretože, a nebol by to nikdy Robert Remiáš. Robert Remiáš bol predovšetkým zlatá sliepka informácií pre Slovenskú informačnú službu, lebo celým cieľom Slovenskej informačnej služby bolo zistiť, kde sa nachádza jej bývalý niekoľkotýždňový príslušník, ktorý podľa môjho presvedčenia, na rozdiel od pána Tóta, významným spôsobom pri najmenšom médiách, lebo neviem, čo je v tom vyšetrovacom spise, zavádzal verejnosť a pravdepodobne to realizoval za majetkový prospech, ktorý mu bol poskytnutý v tom čase. Pokiaľ sa týka, povedal by som, skupín, ktoré by mohli mať záujem na tom, aby sa Robertovi Remiášovi niečo stalo, tak v princípe vidím dve ako základné. Za prvé je pomerne známou skutočnosťou prostredie, v ktorom sa pohyboval pán Robert Remiáš. Je to publikované, je to medializované, nespochybňuje to ani pán Tóth. A to bola otázka drogového dealerstva alebo nejaké takéto činnosti. Nechcem samozrejme o ňom hovoriť v tomto smere. Hovorím len to, čo je v mediálnej sfére. Dokonca ten posledný telefonát som to čítal na portále práve pána Tóta, jednoducho, pre ktorý išiel von, súvisel s nejakým údajne drogovým Albáncom alebo niečo podobné. A druhá skupina ľudí, ktoré mohli byť veľmi nepríjemné, povedal by som, informácie, ktoré by mohol očitý svedok pán Robert Remiáš vlastne hovoriť. Ano. Boli napríklad štruktúry, ktoré boli a podporovali pána prezidenta, pretože on vedel veľmi presne len o tom, čo robil pán prezident Kováč, o tom, že
je participient na finančnom vyrovnaní sa, alebo že zobral 500 000 šilingov, ako hovorí pán Todt, ktoré patrili pánovi Fedverešovi a tak ďalej. To znamená, kto napríklad, ako fungovala tá paralelná tajná služba, ako sa dostávali Pán Lexa sa to snaží diplomaticky naznačiť, že paralelná spravodajská služba mala motív likvidovať. Nenaznačuje. Ale to tak nie je. Ja to ani netvrdím. Ja hovorím, že objektívne motív, ktorý je súčasťou každého seriózne posudzovaného, a to je jedno či trestného činu, alebo akéhokoľvek konania, musí mať nejaké motívy. A ja tvrdím, že Slovenská informačná služba nemala žiaden a že keď by náhodou mohli mať motívy, tak to mohli byť buď nevyrovnané účty v rámci partie 1, alebo súbory informácie, ktoré mohli poškodiť partiu 2 a nebudeme teda označovať ani paralelná, ani žiadna iná tajná služba. A napriek tomu som presvedčený, tiež na základe medializovaných informácií o tom, že po 21 rokoch nie je podľa môjho názoru ani jasné, k čomu vlastne K tomu sa ešte dostanem, za akých okolností to auto vybuchlo, alebo zhorelo, alebo sa vznietilo. Ja sa otočím teraz na vás, pán Todt. Vy ste svojho času po smrti Roberta Remiáša, netajíte to ani vo svojich knihách, boli presvedčení, že na to mala podiel Slovenská informačná služba. V poslednom čase však na svojom portáli diateľ.sk publikujete články, ktoré hovoria o tom, že možno, že naozaj tá Slovenská informačná služba až taký presvedčivý motív nemala, alebo že naopak tým cieľom nebolo zabiť Roberta Remiáša. Ako sa teda dnes pozeráte vy na smrť Roberta Remiáša? No, myslím si, že ste to vystihli celkom presne, že nejakým spôsobom sa vyvíjal môj pohľad na tento prípad, ale opäť nám trošku chýba kontext. Chápem, že pán Lexa je v chúlostivej situácii v tom zmysle, že sa o ňom dlhé roky píše ako o niekom, kto by mal mať zodpovednosť za zavraždenie, respektíve za smrť Roberta Remiáša. A to naozaj nie je príjemná pozícia a preto aj ten kontext neuvádza celkom presne. Ale ja tým samozrejme nechcem povedať, že pán Lexa je zodpovedný za smrť Roberta Remiáša. Ale treba si uvedomiť, že v roku 1996, keď došlo k tejto tragickej udalosti, tu bola určitá atmosféra. Áno, mali sme za sebou zavlečenie prezidentovho syna. Mali sme za sebou, a ešte stále vtedy predbiehalo, sledovanie novinárov Slovenskou informačnou službou, sledovanie opozičných politikov, rozpracovávanie, spravodajské rozpracovávanie, kritikou režimu Vladimíra Mečiara a tak ďalej a tak ďalej. V tejto atmosfére, keď došlo k tejto tragickej udalosti a potom mali niektorí vrcholoví činitelia, či už policajného zboru, alebo aj vlády, nie celkom šťastné vyjadrenia na adresu Roberta Remiáša, ale respektíve v súvislosti so samotným skutkom. Tak to samozrejme vyvolávalo podozrenie, že 6 alebo 7 rokov po revolúcii tu máme prvú politickú vraždu. Opakujem ešte raz, že to vyvolávalo takýto dojem a podozrenie. Teraz preskočím niekoľko rokov až do súčasnosti a len dávam do poznámky, že naozaj som potom medzi tým prešiel aj kariérou spravodajského dôstojníka, aj funkcionára Slovenskej informačnej služby. A dnes sa pozerám na veci trošku z nadhľadu a pozerám sa na to aj trošku inou optikou. A musím pripustiť a musím uznať, že vražda, alebo ak to bola vražda Roberta Remiáša, neriešila základný problém Slovenskej informačnej služby, neriešila základný problém vtedajšej vlády Vladimíra Mečiara. A ja som rád, že pán Lexa priznal, že vlastne Slovenská informačná služba spravodajsky rozpracovávala Roberta Remiáša.
keď vravel, že to je, že to bola sliepka, ktorá nosila zlaté vajcia spravodajské. Pretože ten základný problém bol v tom čase, dnes nie, ale v tom čase bol Oskar Feďvereš. A to, čo by si vtedajšia vláda veľmi želala, bola zmena jeho výpovede. Pretože ako náhle by Oskar Feďvereš prišiel naspäť na Slovensko, vypovedal by a zmenil by výpoveď, tak... Povedal pravdu. Dobre, podľa vás povedal pravdu, podľa mňa zmenil výpoveď, tak by to samozrejme vedela vláda veľmi, veľmi intenzívne a účinne propagandisticky využiť. Z tohto dôvodu mŕtvý Remiáš nemohol v tom čase nikomu pomôcť. Áno? Pretože mŕtvý Remiáš, keby bol živý, tak bol jediný človek, v tom čase naozaj to bol jediný človek, ktorý by dokázal presvedčiť Oskara Feďvereša, aby sa vrátil a urobil novú výpoveď. A neviem, či nerozprávam moc dlho, ale preto poviem, ak máte teda nejaké výhrady... Ja vás preruším, keby to boli žalzateľe, to zaujímavé. Z toho vyplýva, že ak úmrtie Roberta Remiáša bola plánovaná vražda, potom si myslí, alebo teda, že ak úmrtie Roberta Remiáša bolo spôsobené cudzým zavinením, tak sa to stalo na základe toho, že sa vymkli určité procesy a udalosti z rúk. Ja sa domnievam na základe informácií, ktoré som získal tak ako novinár a neskôr aj ako spravodajský dôstojník a dnes už o nich môžem hovoriť, pretože už nie sú živé a nie sú predmetom nejakého utajenia, že Jaroslav Sviechota, ktorý bol v intenzívnom styku s bosom bratislavského podsvetia, Miroslavom Sýkorom, požiadal Miroslava Sýkoru, aby sa nejakým spôsobom zmocnil Roberta Remiáša a aby ho či už násilím alebo hrozbou násilia alebo úplatkami presvedčil, aby pracoval na tom, aby Oskar Feďvereš zmenil svoju výpoveď. Problém nastal vtedy, keď podľa tejto verzie, keď Miroslav Sýkora nebol schopný sa bez svedkov zmocniť Roberta Remiáša a vtedy podľa zistení z komunity bývalých Sýkorovcov malo dojsť k tomu, že sa rozhodol Sýkora naložiť pod zadnú nápravu, nie pod prednú, nie pod sedadlo, kde sedel vodič, malú nálož, ktorá mala vyvolať ako keby také malé puknutie, ohlušiť šoféra, dezorientovať ho a prinútiť ho zastaviť. A len toto sa nepodarilo. Podľa tejto verzie, opakujem, verzia je založená na informáciách získaných z prostredia Sýkorovcov, bývalých Sýkorovcov. Toto sa nepodarilo. Vozidlo uviazlo na plote medzi dvomi stĺpikmi. Došlo k vznieteniu auta, k horeniu a vzhľadom na to, že Robert, a teda auto horelo, tak už nikto z okolo idúcich, ani z okolo sa prizerajúcich nenašiel v sebe dostatok odvahy, aby otvoril horiace auto, lebo každý sa bál, že vybuchne. Takže a takto malo dojsť k mechanizmu tohto úmrtia. Problém toho vyšetrovania, alebo jeden z bodov, na ktorom to tiež uviazlo, je, že dodnes, opravte ma, ak sa mýlim, sa nepodarilo v podstate identifikovať tú nálož alebo zdroj toho, vy hovoríte, puknutia, výbuchu a tak ďalej. To znamená, že bol niekde problém v tom vyšetrovaní, alebo je možno problém, že tam žiadna nálož nebola? Ale ako môžu technici nenájsť niečo takéto na aute? Neviem, či chce pán Lexa prvý, alebo môžem ja. Vy ste chemický inžinier, koniec koncov, možno nám to môžete vysvetliť. Ja len v krátkosti poviem jednu vec. Tieto špekulácie strašne rád. Ja som chcel povedať, že jednoducho Slovenská informačná služba na násilnej smrti nemala naprosto žiaden
interes a absentuje motív. Som rád, že to pripúšťa aj pán Todt. To je to, čo chcem povedať. Pokiaľ sa týka iných špekulácií, ktoré alebo iných verzií, ktoré tu hovorí pán Todt, ktoré teda nesúvisia pravdepodobne, tak sa mi to zdá tak kostrbatá verzia na prvé počutie o tom, že ak chce niekto, že nevie ho chytiť, alebo nevie ho zobrať, alebo jak ste to povedali. Zadržať, zmocniť bez svetkov, ale môžem povysvetľovať prečo. Že to robí nejakými tými, ako by som povedal, pukátkami. To som nepovedal, že pukátkami. Mal to byť veľmi malý výbuch. S veľmi malou nádržou. Výbuchov. Ja si myslím, že z medializovaných správ aj pán Todt vie, že toto vozidlo malo, povedal by som, svoje špecifikum, vážne špecifikum, kedy malo nelegálne namontovaný, kombinovaný spôsob napájania alebo paliva. Mám na mysli, že malo kombinovaný plyn aj benzín, ktorý nejakým spôsobom sa prehadzoval nejakým ktoré dodnes BMW nemá schválené vo svojich pravidlách. To jednoducho nie je možné ani podľa projektu robiť, nie že nelegálne robiť, ani projektu to robiť. To znamená práve kvôli nebezpečenstvu výbuchu, alebo vznietenia, alebo poruchy. Mám na mysli ten kombinovaný. Áno. Vy teda naznačujete, že sa to mohlo samovznietiť? Takto ja nie som vyšetrovateľ, úprimne poviem, neviem, čo robí vyšetrovateľ, neviem, s čím sa zaoberá vyšetrovateľ, som presvedčený, že toto je jedna z regulárnych, povedal by som, pracovných verzií, seriózneho vyšetrovania, pretože na násilnú si nedovolím ani ja povedať, že bola. A keby bola, tak to vidím v dvoch skupinách, ktoré som pomenoval, z toho minimálne jednu, pán Todt celkom prirodzene odmieta. No samozrejme, že to odmietnúť musím, pretože viem, že paralelná spravodajská služba vznikla práve preto, aby odhalovala a poukazovala na nezákonnosti, ale a v tom asi sa budeme s pánom Lexom zhodovať v jednej veci, že 21 rokov prebieha vyšetrovanie tohto prípadu. V 96. sme mohli mať o tom nejaké oprávnené pochybnosti vzhľadom na politický kontext. Ale od roku 1998 toto vyšetrovanie prebieha bez akýchkoľvek prekážok. Neprekážali tomu žiadne amnestie, keď o tom hovoria nejakí politici a zneužívajú na to ešte aj utrpenie matky Roberta Remiáša, tak je to proste nefér. Lebo treba si povedať a úprimne priznať, že za tých 21 rokov nikto nepreukázal, že ak tam bola nejaká výbušnina, o aký typ výbušniny ide, alebo o akú výbušnú zmes ide, aký tam bol iniciačný mechanizmus a tak ďalej a tak podobne. Vzhľadom na to, že toto sa nepodarilo preukázať, považujem za veľmi nekorektné, že sa tu opäť robia okolo tohto politické kampane, namiesto toho, aby sme sa zamysleli nad jednou skutočnosťou, a tá je veľmi dôležitá. Ak nevieme zistiť, aká tam bola výbušnina, aký tam bol iniciačný systém, a ak sa potvrdí, že tam naozaj žiadna výbušnina nebola a že teda smrť Roberta Remiáša bola tragická nehoda, tak potom sme jeden šťastný národ. A to z toho dôvodu, že verzia politickej vraždy je vylúčená. A ja si myslím, že to je oveľa viac. Takéto zistenie by bolo oveľa uvoľňujúcejšie a bolo by pre túto krajinu veľa lepšie, ako keby sme teraz silou mocou chceli trvať na tom, že niekto má s prepáčením, ako to viackrát odznelo, krvavé paprče. Hej? Pretože potom si môžeme povedať, že sme prešli síce veľmi ťažkým obdobím, v 90. rokoch, ale že táto krajina až tak hlboko neklesla. To by bol podľa mňa dobrý záver tohto prípadu.
Spýtam sa ešte k tomuto jednu vec. Ako potom vznikla legenda? Áno, vy ste hovorili, že bola určitá atmosféra v tom 96. a tak ďalej, kedy prebehlo teda zavlečenie, že to bolo takéto obdobie po a že teda mnoho ľudí verilo, že naozaj do toho zapojená Slovenská informačná služba. Ale kde dnes vzniká tá legenda, alebo tá povera, že amnestie bránili vyšetreniu? Čo v skutočnosti bránilo tomu vyšetreniu, alebo pozrite prečo sa, to takto zneužívané? Pokiaľ o tom takto píšu médiá, tak je to intelektuálne zlyhanie. A pokiaľ to hovoria politici, tak je to proste súčasť politického marketingu, ktorému ja rozumiem. Na druhej strane aj politický marketing by mal mať určité hranice, pretože v takýchto prípadoch by naozaj mali byť politici, nech sú akokoľvek nabrúsení a ostrí, trochu umiernení a to z toho dôvodu, že jednoducho toto je naozaj veľmi vážna vec a radšej by sme si mali priznať, že buď sme neboli schopní vyšetriť tento prípad a polícia, vyšetrovatelia, prokurátora, neviem kto, každý zlyhal, alebo si potom musíme pripustiť aj to, čo som už tu dnes hovoril, že nešlo o vraždu, ale išlo o tragickú nehodu. A ak by sa potvrdila táto druhá teória, alebo táto druhá verzia, tak sme v podstate šťastný národ, pretože by sme si nemuseli niesť traumu politickej vraždy. Ja vám rozumiem. A týmto možno touto peknou myšlienkou, že možno sa na Slovensku politická vražda nestala, by som aj dnešný rozhovor ukončila. Ja vám, páni, veľmi pekne ďakujem za to, že sa to nešlo v civilizovanom duchu, že v podstate to nepriateľstvo z 90. rokov dnes už nebolo agresívne, ale bolo gentlemanské a budeme sledovať a spolu s nami určite aj Slovensko, ako dopadne vyšetrovanie zavlečenia Michala Kováča mladšieho a taktiež, či sa bude vôbec pokračovať vo vyšetrovaní smrti Roberta Remiáša.